súčasný. A v ďalšom živote a v ďalších rokoch. V niektorých miestach máme doslova populačnú explóziu, všetci viete, o čom hovorím. Som v Sabinove pred obchodom na Korze a včera sme boli podporiť domácich v proteste proti extrémistom. Prišli sme im ukázať, že nás je viac a som veľmi rád, že konečne protestujúcich bolo viac, pretože si nemyslím, že extrémistom treba prenechávať na meste a treba ich nechať len tak voľne rozprávať ich klamstvá. Som veľmi rád, že prišli domáci ukázať im, že nenávisť a klamstvá nič nevyriešia a v tomto treba pokračovať, preto vás aj pozývam dnes o 4. do Košíc. Že nie sme žiadni extrémisti, že nie sme žiadni fašisti, aby tu slušné ľudia mohli normálne žiť, slušné a bezpečné. Ale žiadne dávky z daní slušných ľudí nedostane. Krajinu. Tieto veci, ktoré ste vyspomínali, proste nie sú pravda. Prišli sme podporiť občanov, ľudí, pretože naozaj, keď som videl aj iné protesty, niekedy protestujú iba zo pár gymnazistov a prišli sme ukázať, že na Slovensku sú fakt aj slušné. Máme tiež potrebujúce.